Dajme tomu, že ideš polícia a sa otočí, že ty kokso, to je kto? A si pýtaš sa, hej, pekný večer, slečna. A číselko by ste mi nedali takému mladému, atraktívnemu chalaňsku, ako som ja, čo by sme sa možno mohli dohodnúť na nejakom najbližšom stretnutí. Ale problém je v tom, že ty toto spravíš, dajme tomu, že ona povie áno a potom máš kopu roboty s tým, že kedy, kde, ako. Toto všetko dajme tomu vybavíš, zaberá ti to kopu času, stretneš sa s tým človekom a potom za 5, 10, 15 minút zistíš, že Jezus Kristus, ja vlastne s týmto človekom nechcem ani spoločné. A teraz si zabil kopu času a si niekde, kde nechceš byť, s niekým, s kým nechceš byť. A keď si ešte sexuálne motivovaný človek, tak si povieš, no dobre, prežijeme to. Možno ju ohnem okolo aspoň na večer a bude z toho čosi. Ale keď si jak ja, že tak vybavené. Ale to z jedného stredka to nevieš ani, ja som tu nevedel. Ja som 6 rokov cca. Nie, ale ja ťa chápem, ale na druhú stranu ty nechápeš mňa. Lebo keď si zaslepený tým, čo vidíš, a to ti stačí na to, aby si sa prehúpol cez to, že sa ti nepáči, čo ten človek hovorí, tak možno sa to rozvinie a možno to niekde pôjde ďalej a potom sa povznesieš ponad tie nedostatky, ktoré možno teraz vidíš a budeš vidieť viacej tých pozitív. Ale ja hovorím, že ja mám problém v tom, že ja sa na to neviem na začiatku povzniesť. Lebo sa mi povie, ja si poviem, že nebudem tu strácať čas, na čo zbytočne. A idem ďalej. Dovidenia, bolo mi česťou, nevidíme sa už.